Čaute, zdravím vás z hlavného mesta Kambodže z Phnom Penhu. A treba povedať niečo o histórii Kambodže, pretože je dosť smutná a je v podstate taká nedávna. Ja sa nachádzam v múzeu genocídy, ktoré je spojené s režimom Červených Khmerov, ktorí uradovali v roku 1975 až 79. A nachádzame sa na mieste, teraz ako som spomínal už z toho múzeu, môžete tu vidieť zachovalé ostnaté ploty. Je to bývalá škola, ktorá bola prerobená na väzenie počas toho režimu a nepohodlných ľudí posielali sem, alebo ľudí, ktorí nesúhlasili s tým režimom. Odhaduje sa, že ich tu bolo 15 až 20 tisíc za celý čas a prežilo ich zhruba 12 ľudí z tých 15 až 20 tisíc. Čiže chcem len povedať, že to, čo si budeme v dnešnom vlogu hovoriť, bude veľmi smutné. Veľmi veľa smutných životných príbehov, čiže tí, ktorí máte slabšie povahy, vám radím preskočiť túto časť. Ako fungoval ten režim Červených Khmerov, to si povieme asi v budúcom vlogu. Tu si viac pozrieme detailnejšie to miesto, kde boli odporcovia tohto režimu posielaní. No a ja tu mám takéhoto pomocníka. Vidíte, že mám slúchatka. Ja sa mám pohybovať po tých bodoch 1, 2, 3 a tuším 30 miest je tu. Vždy dám play a v angličtine mi to vysvetlí, o čo sa jedná, čiže nie je to z mojej hlavy. Je to rozpráva to človek, ktorý to údajne prežil. Takže poďme na to. V roku 1979 bolo oslobodený tento režim vietnamskými vojakmi a kambodžskými vojakmi od Pola Pota. Potovi sa povieme neskôr. To bol vlastne najvyšší človek tohto krutého režimu. A tu keď sa pozriete tieto biele truhly alebo hroby, čo sú tu, tak to sú posledných 14 mŕtvych obetí. Keď to objavili, tak našli týchto 14 mŕtvych tu. Keď objavili toto celé miesto, tí vietnamskí vojaci s kambodskými. Ako môžete vidieť, nie sú tam menovky, pretože vraj nebolo možné identifikovať ľudí, že v takom stave skončili tie tela. V 75. keď nabehli Červení Khmery do hlavného mesta Phnom Penhu, čo je vlastne tu, tak vyhnali všetkých ľudí, úplne všetkých na vidiek. Toto mesto zostalo úplne prázdne. A treba povedať, že táto škola, toto mučiarenské miesto, toto väzenie bolo utajené, málo kto o tom vedel. A ľudí sem nosili na nákladiakoch a takmer nikdy už ich potom nevideli. Tam môžete vidieť miesto, kde boli mučení, zatváraní. Že vraj, proste to bola bývalá škola, hej, tak tam pridali, vidíte na okna mreže. Tie okenice boli vždy zatvorené, bolo vo väznici zakázané plakať a niektorí ľudia že vraj boli mučení aj trikrát denne. Sa nachádzame hneď pri prvej cele. Môžete vidieť, tu je bedná železná posteľ. A takto tu našli, keď sem prišli jedného z tých 14 posledných mŕtvych väzňov. Zrejme nemá hlavu. Tam dole vidíte kopec krvi, ktorý bola tuto dole. Oni sú zase rovnaké tie cely. A tu je ďalší mŕtvy, ktorý tu takto ležal. A vraj ich nezabíjali zbraňami, ale nejakými predmetmi, aby nebolo počuť výstrely. A aby sa nikto nedozvedel o tomto mieste. Všetky cely vyzerajú v podstate rovnako. A je tu každé aspoň jedna fotka nejaké mŕtve obete. Samozrejme tento ventilátor tu bol urobený pre nás. To tu predtým nebol a je tu napriek tomu brutálne teplo a tu nesvietí ostré slnko sa. Je zamračené. Thank you.
myslím, stále v budove a tentokrát na 3. poschodí a toto bola vlastne budova určená na mučenie, ale zároveň jedno z mučiacich zariadení je aj toto teda drevená konštrukcia. Ono to bylo, keď to bola škola, tak to bolo využívané na cvičenie pre žiakov, ale potom, keď to urobili z toho väzenie tu, tak väčšinou ich mučili tak, že im zviazali ruky a priviazali ich o tú hornú, o toto horné drevo a zdvíhali ich, až kým neodpadli, a keď odpadli, tak tí mačali hlavy, prebrali ich a zase to isté, kým nevypovedali. Keď nepovedali to, čo chceli počuť. Samozrejme, ruky mali zviazané za chrbtom a boli stíhané takým spôsobom hore, že nemali ich nad sobou. Mali hlavu spredu. Predtým, ako sa pôjdeme pozrieť tuto do sektoru B, by sme si mali povedať aj o tom, jak to všetko začalo. Ako dobre viete, tak Američania boli vo vojne s Vietnamom, čo je vedľajšia krajina. A Kambodža v tom bolo neutrálne, ona nebola vo vojne. Napriek tomu Američania 8 rokov bombardovali, lebo chceli... Utekali sem často tí vietnamskí bojovníci, tak ich tu bombardovali. A bolo to, v Amerike to bolo nazývané ako tichá vojna, alebo takým nejakým spôsobom. Len Kambodžania to nikdy nebrali ako tichú vojnu, lebo počas tých 8 rokov vraj tu dopadlo viacej bomb ako počas celej druhej svetovej vojny len na Kambodžu, a zabili 100 tisíc, Američania zabili 100 tisíc civilistov. Preto potom sa k vláde dostali také ľudia, ako boli Červení Kméri, ktorí sľubovali nejakú očistu tohto celého. No a jak prišli z Červení Kméri s tým Pol Potom, môžete vidieť, tu sú ich fotky, oni sa tam aj usmievajú, ja vám aj rovno ukážem toho Pola Pota. Tak on sem nabehol s tými, so svojimi bojovníkmi do hlavného mesta, do Phnom Penhu, a povedal, že treba evakuovať mesto, pretože Američania plánujú bombardovať aj celý tento Phnom Penh. To bolo okolo 3 milióny ľudí. To sa mu aj podarilo, všetkých ľudí dostal odtiaľ to preč, preto tu zostalo to prázdne miesto. Ja už len dodám, že veľa ľudí utekalo do hlavného miesta, hlavne z toho vidieku, lebo Američania bombardovali viac menej v podstate iba ten vidiek, to okrajové miesto tam na hranici. Oni hovoria, že ďalej ako 16 km za hranicu nešli. A ešte treba povedať, že počas toho bombardovania, okrem toho, že zomrelo 100 tisíc ľudí, tak to bola ďaleka prevažná väčšina civilisti. Takmer všetci boli civilisti, ženy, deti, muži. Doteraz za to nebol nikto odsúdený a ani potrestaný. Kambodža bola v tom čase suverénna, samostatná krajina. Kambodža, malá země o 7 miliónech obyvatel, byla neutrálním národem od Ženevské úmluvy z roku 1954, kterou spolu s dodatky podepsala vláda Severního Vietnamu. Americká politika následně bezvýhradně respektovala neutralitu kambodžského lidu. Počátek vlády prezidenta Nixona poznamenalo takzvané tajné bombardování Kambodže. Evidentně bylo tajné pouze ve Spojených státech. Zajisté nebylo utajeno kambodžským lidem, ze kterých se staly oběti. V letech 69 až 73 bombardování přesáhlo Ho Chi Minhovu stezku i hranice Kambodže. Americké letectvo na Kambodžu svrhlo víc než 500 000 tun bomb. Pane prezidente, zajímá mě, zda ve světle toho, co teď víme, tedy že bombardování probíhalo 15 měsíců před vaším proslovem, nedlužíte našemu lidu omluvu? Zajisté ne, a zajisté ne kambodžskému lidu, protože pokud jde o zmíněnou oblast, tak v této oblasti o rozloze přibližně 16 kilometrů, kde v té době docházelo k bombardování už léta, žádní Kambodžané nežili. Oblast byla obsazena vietnamskými komunisty.
Bombové nálety zabily téměř přes 100 000 kambodžských zemědělců. Tehdy se tam lidé obrátili proti Americe. A jelikož jsme my, Američané, podporovali Lon Nolovu vládu, bombardování nepochybně pomohlo vytvořit to, co bylo později známo jako Rudí Kmérové. Čo zhrnieme si to, Američania počas vietnamskej vojny zbombardovali Kambodžu, bombardovali 8 rokov, zomrelo viac ako 100 000 ľudí, civilistov, farmárov, tí boli nahnevaní, ako bezdomovci utekali v miliónoch do miest a tam vďaka tomu sa dostali aj revolucionári ako Pol Pot a podobne k moci. Pol Pot nahnal zo všetkých ľudí z týchto Spompenu a väčších miest na vidiek, aby pracovali na tých ryžových poliach, ale údajne im dal veľmi neľudské, nesplniteľné cieľ, že koľko kilo ryže z istého pola sa má urobiť, čo bolo nesplniteľné. Nikto nemal právo na svoj súkromný majetok. Aj keď ste napríklad našli nejaké mango na zemi, tak ste nemohli zobrať, lebo to bolo považované za krádež voči režimu. A niektorí že vraj pracovali až 19 hodín denne, čo malo za následok po niekoľkých rokoch, že zomrelo až 3 milióny Kambodžanov, buď od hladu, alebo boli zabití, alebo prepracovaní, čo na ten počet Kambodžanov, čo vtedy bol, bolo obrovské množstvo ľudí. Obrovské percento populácie, čo zomrelo behom pár rokov vďaka tomuto režimu. Vidíte fotky ľudí, ktorých sa napríklad priviezli. Väčšina z nich akože neprežila, to je jasné, to som spomínal. Tu napríklad fotka rodiny, pár a šestich detí, ktorí boli zabití tu tiež. Tento pár a toto je šesť detí. Deti boli zabité, aby sa v budúcnosti nemstili. Okrem ľudí, Kambodžanov boli privážaní sem aj všetci cudzinci, ktorí ešte nestihli utiecť. Lebo ak ste boli cudzinec, tak ste zostali v tom čase v Kambodži do správy, že vás zabili. Týchto tu pozabili, to neboli Kambodžania. A toto boli, tuším, Američania. Tento má 27 rokov a oni chceli plávať okolo sveta na svojich lodiach, ale pri pobreží boli uväznení. Vzatý sem do tohto, do tohto väzenia, vypočúvaní a po dvoch mesiacoch boli popravení a upálení. A tu máte ďalšie fotky ľudí, ktorí sem boli zobratí, popravení v tejto bývalej škole. Je ich tu veľa. To bola budova Bčko, čo sme si pozreli, toto je budova C. Tu môžete vidieť, že sú mreže, toto je druhé nádvorie. Vyzerá to tak, že sú druhé nádvorie. Tieto mreže tu že vraj neboli, ale keďže jeden človek, čo bol mučený, skočil dole a spáchal sa mu vraždu, tak sa rozhodli tam dať mreže. Nikto nemal povolenie spáchať sa mu vraždu alebo utiecť. Takže tieto mreže sem dali, aby zabránili útekom a páchaniam samovraždy skokom z tých poschodí. Napríklad hlavou na betón. V tejto budove C tak tu boli vytvorené cely pre jednotlivých väzňov, kde boli udržiavaní, kým sa nedostali na výsluch, na mučenie alebo na popravu. Máte príklad. Vidíte, že to bola obyčajná škola predtým. Tehlami tu vybudovali celý v tejto miestnosti napríklad 11 ciel.
Niekedy tu boli držané jeden, niekedy dva ľudia. Také to celé. Samozrejme, okenice boli zatvorené. Všetci mali totálnu tmu. Ako napríklad tento tu. Aby sme mali svetlo, tak mám to tu. Okenice sú otvorené, môžete to vidieť. V tejto miestnosti, ako som spomínal, je 11 cieľ. To po schode dolna je vytvorené z takýchto cieľ provisorných. Vidíte, bola bývalá trieda, prebúrali stenu, stiahol po to postavili celé. Ďalšia cieľ. Viem, že tu nemali posteľ, že to bolo takto vybavené. No a tu, keď vidíte to číslo 20, tam prežil jeden väzeň. Mám šťastie, že bol automechanik. To zachránilo, že ho dosť často využívali. A mi to teraz hovorí do slúchadka. Ako to tu bolo, ako bol mučený 12 dní v kuse. Tak čau. Ďalšia. Celé dolné poschodenie zložené z týchto väznic. Stala budova C a tu sme na hornom poschodí, kde to bolo z dreva. Väznice boli proste z dreva urobené tie celé. Bola dreva tu cieť. Môžem pozrieť, jak to tu vyzeralo. No a toto už je veľa viac depresívnejšie. Možno aj preto, že je tu viac tmy. No, to je jedna väznica, jedna celá. Takáto malá. Pozrite, koľko ich tu je. My sme vlastne prešli cez jednu celú. No, to už bolo asi veľa ľudí. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, 16 ľudí, keď ich tam dali po troch ešte viac. Čiže 32, tu mohli mať aj 100 ľudí v tejto miestnosti. Typujem, že mali zakázané rozprávať sa. Všetci museli byť ticho. No, čiže toto celé poschodie je stvorené z týchto drevených cieľ. Dolné bola z betón. To je otázne, že prečo to poschodie urobili. Asi sa bali, že by statika nevydržala, toľko tehlo, neviem. Alebo mali problém s materiálom, ale to si asi nemyslím. Skôr tú statiku by som sadil, že OK, hore dáme drevo, aby sa nám to tu celé neprepadlo. Z cieľu urobené. Čiže tá prvá budova, tam boli mučení, tu boli udržiavaní, kým sa nedostali na mučenie. To železné postele, tam to boli mučiaci postele. Ideme pozrieť ešte na tretie poschodie rýchlo. Aha, nie, tady to. Tady to. Sme na treťom poschodí, je zamračené, ja sa potím jak blázon. Je veľmi teplo, môžete všimať už výškové budovy, mrak a možno aj mrakodrapy niektoré. Vidíte na tú obrovskú rezidenčnú budovu, toto vtedy nebolo. No, a toto vyzerá v treťom poschodí, že tu sú iba prázdne miestnosti. Otázne, čo sa tuto dialo. A som si istý, že na auto. Určite nejaké vysvetlenie. No a ťa to stretel po svoje, spáchal samovraždu, ten väzeň. Skokom. No, to muselo veľmi kvalitne dopadnúť. Hlavič hlavou dole musel skočiť.
tam chcel zomrieť. To horné poschodie, čo ste videli v prázdnej miestnosti, to bolo na hromadné. To sú veľké celé hromadné, kde boli množstvo ľudí zadržaných naraz. Tu môžete vidieť nástroje na merania ľudí, ktorých sa už si priviesli. Odmerali výšku, zapísali dátum narodenia a nejaké informácie. A potom ako môžete vidieť to. Tu stoličku na fotelí. Kde keď prišiel človek, tak si musel toto sadnúť, dať. Toto, čo tu vidíte, tam dať rytné polky. Opreť sa toto železné náčinie. Takto sa odfotiť, aká táto žena bola odfotená. Už len dodám, že potom, čo ju odfotili, babetko bolo zavraždené. Tu máme 7 preživších. Každý kvôli niečomu prežil, že tej bol technik, prekladateľ, tento bol maliar. A on nakreslil všetky tieto obrazy. Ďaká tomu prežil. Tu napríklad kreslil takých raz za mesiac, alebo dokonca jeden hovoril o tom, že raz za 3 mesiace bol iba osprchovaný. To bol spôsob sprchy. Oni sú všetci priputaní, museli byť holí. Mali jeden kotník zviazaný, čiže cez nohy si vyzliekli, najprv cez jednu a potom nehali si pri druhom. A hovoril ten preživší, že to bolo úplne zlé, lebo na niekoho striekala voda, na niekoho vôbec. Že v tej vode aj potom museli sedieť dlho, ležať. A tento si robil srandu z ich tiel, všetci museli byť nahy. To je horné poschodie, kde takto ležali. Tu je ten maliar, ktorý nakreslil aj sám seba, to sám zajatec. A tu je tuším ten technik, čo je ten najnižší z tej fotky, čo sme si pozerali. A tu napríklad natočil, namaloval, ako brali matkám deti a potom ich zabili. Ako nesli muža, najprv si myslel, že je mŕtvý ten muž a potom zdvihol hlavu a prosil, tak pokopil, že není. Tu je spôsob, akým popravili tohto človeka. Tu sú mučiace nástroje, ktorými mučili svojich týchto ľudí, tých zajatých. Máte väčšinou také kábla, ktorými švihali ľudí. Ne? No a tu už je to mučenie znázornené. Toto všetko nakreslil ten maliar, ktorý prežil. A vďaka tomu, že vedel takto kresliť, to zachránil. A tu môžete vidieť tými prútmi, jak bijú mučia tých ľudí. Sme miestnosti, kde sú znázornené spôsoby mučenia. Napríklad tu vidíte obraz, jak tam človek je spútaný nohy, leží dole hlavou, má handru na tvári, nepretržite polievané, to je toto mučací zariadenie. Tu mal nohy, tu mal hlavu, tu bol priputaný a to v podstate paroduje topenie sa. Človek sa tam v podstate topí, že to bolo aj v Amerike používané. Tu napríklad môžete vidieť, čo robili ženám. Ľudím robili rany a tam im dávali, ale do intimných rán im dávali stonožky. Tie jedovaté, vidíte, stonožky, kde boli v týchto, oných boli uchovávané tie stonožky. A tie im dávali ženám na, teda aspoň tu je znázornená žena, na intimné partie. Tu máte ďalší spôsob mučenia vodou. Tu dali jednu ruku, druhú ruku, zrejme to privreli, keď mal svoje krátke ruky. Tam mu priputali nohy, napustili vodou a topili. Takýmto spôsobom tu ľudia boli mučení. Máme ďalšie vykreslenie mučenia vodou od maliara. Ano, a teraz už iba pre slabé žalúdky to ide. Teda toto nie je pre slabé žalúdky, kam teraz ideme.
pretože dostávame sa do poslednej miestnosti tejto budovy, kde to všetko, nie že tu končilo, ale ona dokumentuje táto miestnosť. Koniec toho života v tomto zariadení. A koniec bol vlastne smrť. Pozrite, koľko je tu lebiek. Neviem, či to bude dobre vidieť. Toto sú skutočné lebky ľudí, ktorí tu boli zabity. Ako sme hovorili na začiatku, bolo to 15 až 20 tisíc ľudí. Skúsim vitrina tiež. A tam je menej svetla, aby to neodrážalo. Tam tie tiež kosti, pozostatky. No a väčšinou to že vraj robili tak, že buď odvedli tých ľudí, alebo asi aj tu niekde poprazili. A zobrali ich na diamu, obrovským chláckom buchli do hlavy a ešte ako rána istoty im podrezali hrdla. No tak to tu potom skončilo. Tu je napríklad taká jama, ktorá bola potom neskôr objavená. Takých jam bolo veľa. No to bol vlastne koniec tejto mučiarne, tejto väznice nepohodlných ľudí. V budúcich videách, vlogoch si povieme viac o celkovom tom režime a pôjdeme sa pozrieť ešte zrejme na krutejšie miesta. A tu môžete vidieť, bol postavený pamätník, aby sa to zapísalo veľkými písmenami do minulosti a histórie, aby si to ľudia pamätali, že čo sa môže stať, ak necháte zájsť akýkoľvek režim až moc ďaleko. A toto sú zrejme mená obetí, ktoré boli vydolované. Sú to tisíce, no. A čo som si ďalšiu vec všimol, majú tu aj jackfruit. A stromy. Vidíte, hento. To je to, čo na tých trhoch, čo mi tak veľmi chutilo, čo som jedol, to ovocie. A toto je ten plot, jackfruit sa to volá. Takže toto bolo, vidíte, to môžete vidieť na cvičenie pred tým, ako to bola, pred väzením, ako to bola škola, tak tu ľudí, deti cvičievali. No a odo mňa to je zrejme na dnes všetko. Čiže toto bol vlog z mučiarne, z väzenia, kde sa odvážali nepohodlní ľudia daného režimu. A to už tak býva, každý režim má nejakých priateľov a nepriateľov a nejakým spôsobom sú odstavovaní. Tu boli kruto mučení. Každá tá civilizácia si musí prejsť nejakou históriou, aby sa dostalo do určitého levelu, kde už takéto veci sa nedejú. Otázne je, či aj tá najdokonalejšia civilizácia sa nedostane do tých kruhov opakovania, že opäť raz zase dokola to isté. Ale ako môžete vidieť, tam v tých civilizovanejších krajinách je menej toho násilia. Ja som presvedčený o tom, že aj u nás, aj naše národy v minulosti, naši prastarí otcovia a prastaré mami proste bojovali za nejaké výdobytky, ktoré my máme, a každá spoločnosť musí proste prejsť niečím takýmto šialeným, aby sa na tom poučila, aby sa niekam dostala do nejakej civilizovanej formy. Takže ak budete v Pompene, v hlavnom meste Kambodže, a nebudete vedieť, čo s poludňom, tak môžete sem prísť a vypočuť si. Je tu iba angličtina,
teda pre mňa iba angličtina, majú tam tuším aj francúzštinu, nemčinu, ruštinu a ešte nejaké jazyky, asi 9 jazykov. Premiestňujete sa teda tak, máte mapu, kde sú očíslované miesta a vždy, keď prídete na dané miesto, stlačíte tlačítko na tomto prístroji, ako napríklad ja tu mám teraz 31 a počúvam 31. Hej. A tu už je vlastne iba záver. Hovoria o tom, že nemal by sa o tom mlčať, mal by sa tieto informácie, čo som sa tu dozvedel, posielať do sveta, aby aj druhí ľudia sa na základe nich naučili a poučili. Takže odo mňa je to na mňa všetko a my sa vidíme na budúce. Čaute.